Tajná spoločnosť, založená 1. mája 1776 Židom Adamom Weishauptom, profesorom cirkevného práva na univerzite v Ingolštate. Podarilo sa mu pre vstup do rádu získať tisíce popredných Európanov a vybudovať komplikovanú hierarchiu tajných stupňov. Weishauptovým cieľom bolo dosiahnutie moci vo všetkých krajinách pomocou skupiny sprisahancov, pôsobiacich z pozadia podľa vopred pripraveného plánu. Vďaka organizačnému talentu presláveného baróna von Kniga a s pomocou niekoľkých slobodomurárov, ktorí vo svojich ložach nenašli príležitosť k vytúženej priamej akcii, stali sa Weishauptovi ilumináti za necelých 5 rokov skrytými pánmi Bavorska i susedných krajín. Hovorím o iluminátoch, o úzkej skupine ľudí riadiacej svet, ktorá má absolútnu moc a riadi nielen hospodárstvo, obchod a média, ale snaží sa o nastolenie diktatúry. Zbavuje sa nepohodlných, ovplyvňuje chod dejín. Patrí aj americký prezident Barack Obama, rapper Jay-Z a ich obeťou boli nielen bojovník proti rasizmu Martin Luther King, ale aj americký ex-prezident John F. Kennedy či popová ikona Michael Jackson. Somarina či pravda? Prvá svetová vojna mala byť naplánovaná tak, aby zničila ruský cárizmus. Druhá svetová vojna mala údajne za cieľ zničiť nacizmus a pomôcť nástupu politického sionizmu. Komunizmus mal byť protipól spojeného kresťanstva. Tretia svetová vojna by mala byť konfliktom medzi sionistami a islamistami. Národy by mali bojovať do úplného vyčerpania a na planéte by malo zostať celkovo 500 miliardy ľudí. A nad nimi mocná ruka iluminátov. Teória o novom svetovom poriadku je postavená na tom, že skupina veľmi vplyvných ľudí, skupín a elít riadi svet. Vlády sú v jej rukách a ako s bábkami nimi manipuluje, aby kontrolovala svoje aktivity. Podobne je na tom hospodárstvo. Podľa teórie nového svetového poriadku sú médiá len hlasnou trúbou mocných, aby zvyšok sveta držali v nevedomosti, aby si nevšímali realitu. Táto skupina vyvolených mala vyvolať viaceré vojny, aby si upevnila postavenie. Má ísť o medzinárodných bankárov, ropných magnátov, farmaceutické koncerny, nadnárodné korporácie, dokonca niektorí tvrdia, že tam patrí aj kráľovná Alžbeta a jej rod Windsorovcov či Barack Obama. Kto by si o iluminátoch chcel prečítať viac? Dole v popise máte stránku, kde je plno, ale že fakt plno informácií. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite nechať like. Toto je len také kratučké, vážne tá stránka dole je topka. Úplne je to čítanie asi tak na 20 minút. Všetko, úplne všetko, aspoň myslím o nich. Takže ešte raz, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, poprípade komentár či odber. Ja sa za všetko vám som len vďačný. Napíšte mi, čo si o iluminátoch myslíte a tak. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Majte sa.